Hello. Dneska jeden minotaur už bol. A tentokrát dáme normálne, že taký... Nemám síce double replay z tohto, ale... Divízia Cowbird s Minotaurom. Desiatky medzi tírom 9 až 11. A... Musím povedať, že neklikajte na koniec, lebo celkom som zdavý, čo toto tu bude za strašný mayhem. Veľmi akože škoda, že nemám aj 100 Minotaura replay, toto bych ako normálne urobil ako double replay, normálne asi split screen a išiel by som, lebo... Pane Bože, to sú screeny, čo mi došli, hovoria, že toto bude veľká zábavinda. No strašne sa na to teším. Cowbird je nechutnosť sama o sebe, Minotaur deto. Cowbird síce nemá ani radar, ani smoke, takže Cowbird je fakt určený len skôr na... takéto fakt voľné posedávanie niekde za ostrovom alebo kajtenie niekde po mori naľavo, napravo a podobné srandy. Ale do toho, keď zoberete kombináciu s Minotaurom, ktorý keby mal radar, aby rozsekali všetko na blízko, prípadne keby mal smoke, že sa dvaja zavrú, kámo do jedného smoučiku a podobne, no tak akože sypačky.sk alebo .cz v tomto prípade, Luky a Krody. Uvidíme, jak to chlapci toto, čo tu porobili, ale normálne som si k tomuto musel urobiť kávu a hovorím si, že kámo, tak toto bude kino. Neviem, čo sa tu dialo, ja neviem, čo tí enemáci teda. Idem sa pozrieť, či tam je nejaký enemá, ktorého poznáme. Či náhodou niekoho strašne nezosmiešním. Ne, dobre. ne, je tam nejaký warrior. No, že to je zasa isokolov, pane bože, to zase bude. No to bolo tak, no dobre, nič. Tak vás asi normálne vám hovorím, že zoberte si pukance a kolu, lebo toto bude stať, toto bude niečo. Toto pôjde rovno do mojej top edície, to vám hovorím akože rovno z úvodu. Možno ste si všimli poslednú dobu, že sú také videjka, ktoré majú hore takú malú záložku bielu. A je tam akože solo ešte 5 hviezd do top edícia, tak som si povedal, že ty úplne, že najbrutálnejšie replay budem označovať takto. Lebo nie každý replay, povedzme, že je zahraný na maximum možnosti, ktoré by sa s tou danou loďou v tej danej chvíli dali spraviť. A že možno je tam pekný výsledok, ale je to skôr také, že vyzerá to, že síce dobre, ale niekde až na náhodu niekde zahrané a podobne. Alebo akože nebolo to úplne presvedčivo, povedzme. Tak tomu tam nedávam tých 5 hviezd, ale ako náhle to má ten emblem tých 5 hviezd, znamená, že ten človek to fakt kokos akože vybuchal. No ale ako náhle ešte niekde v tom ľavom alebo pravom hornom rohu, podľa toho, aký obrázok mám náhľadový, je tam ešte tá biela, ten bielý trojuholníček, kde je napísané top, tak to znamená, že ten človek s tým robil úplne maximum, že to je ako... akože tam sa doslova niekto posral za tým, pri tej klavesnici z toho. Tak ako toto vám rovno hovorím, že toto je rovno v topovej edícii, ako bez hamby. No dobre. No to je, kde sa chlapci postavili, to sa menej z väčšej minimapu, na to sa strašne rád pozriem. Minionka je za nami, vedľa nás je Duncan, my tu kempíme klasicky za ostrovom, to je v porádečku. Daring náš už dostal nejaký výkrom, neviem prečo a z čoho. Ale Daring zjavne akože už nechce veľmi. Brindy si uteká, Osas je divná, Gekačka uteká preč naše, druhé ty vole na druhej strane, dobre, ty sú rozložený normálne, vrátane jednej ponorky. V poriadku. No. My tu teraz ideme akože prehadzovačky, výborné. No toto je proste výhoda lodi, ktoré majú oblúčiky. Není to výhoda v prípade, že niekoho naháňate, to znamená, že kým tam reálne dopadnú tie granáty, trvá to 3-4 dní, ale v prípade, že niekto je statický a vy sa viete postaviť fakt aj v takejto obrovitanskej skale, že fakt není nízka, tak tie oblúčiky sú proste neskutočná výhoda, lebo tým pádom ako tomu človeku fakt narobíte strašne bordel na tej lodi. A on veľmi nemá akože akým spôsobom vás potnúť, trafiť a neurobi nič s tým, jemu proste tej montáne by to nedovolilo ani spotovacie lietadlo prehodiť ten ostrov na vás. Proste ona nemá takú trajektóriu, aby to doletelo, takže vy ste v tomto neskutočne akože v pohode. Vám ide len o to, aby teraz v tejto chvíli nevyšiel ten Agir. Vidím, že Minotaur sa hrá s radarom, OK. To už bolo vidné, ak zapol v minionke radar. Takže pohoda. Takže títo chlapci to zobrali, že brutálna kombinácia. Takže není to spôsobom, že sadneme si do smočíku 2 a ideme farmiť, OK. Tak ty vole, tak to je akože... Pozri sa, farmár hľadá ženu. A inak ten Cowbird... On je v tomto je neskutočne proste zábavný ten Cowbird. Z tejto jednej veci, pretože buď je večka alebo normálne ohne a podobné blbosti. To sú proste, ako tá rýchlopalka, ktorá z tej lode je neuveriteľná.
On samozrejme nemá veľa HPčiek, nemá žiadny pancier, presne preto je to ako keby že vybalancované takzvané po wargamingovsku. Že teda ako síce dokáže to strašne moc naložiť, ale musí to byť fakt zákryte. Samozrejme Colberta hrať niekde v divízii s nejakým dedečkom a podobne, tak to sú proste iné bomby. Aby vám dedečko dalo smoke, vy si viete normálne sadnúť a hotovo, OK. Máme tam skill varovaní pre príchozí palbou. Takže Venecia po nás páli, Venecia môže ísť do prdele. Colbert proste má dobre kormidlo. Enemáci nám tu kempia, pekne kempia. Ja si myslím, že ako kempiť proti ako rýchlopálke, to je amen tma, OK. Z druhej strany nám už ide Agir a dokonca Yamagiri to obehlo, takže my tu teraz svietime na Yamagiri. Venecka si uvedomuje, aká sme hrozba, už po nás páli, ale akože hovno je to platné, takže to nič. Daring si proste počkal na to, až mu tam Agir nabehne, nechápem prečo, videl ho tam celý čas. Akože z akého dôvodu Daring zahral takto, ale veď. Srbi krajina 0-1, koľko ste nikto nejako poznám, inak aby ste vedeli, inak máme 100 000, hej, za... Keby si niekto nevšimol, tak... Jako len tak leda bolo nafarmených 100 litrov. Aby sa nepovedalo. Že teda akože málo hráme. A to prosím pekne ubehlo, no... No, čo to ubehlo? 6 minút z hry. A kilečko doma. Naša ponorka zabila enemáckého pomerná. My už máme živelnú pohromu. No to je hnus. Áno, to je hnus. Fú, Zao versus Minotaur a Colbert. No fuj, table. Zao je v hajzli. Je teda, Zao je mŕtve. Tak to som to chcel povedať pekne. Krajšie teda. Tak, áno. Zao dead. Výborne. Tam je Agir. Agir, ktorý to tam poriešil. Teraz sme my chytili proste jednu bombu z... Venecky takú miernu. Ono to bolí, keď máš pár tisíc HPček, to proste bolí. Minionka rozkusáva Agira, v poriadku. Výborne, minionka nacúvaná proste v strede a normálne akože bez hamby. Farmič. Toto je strašné. Kokos, ako tá drzlosť je nechutná. Minotaur, Agir, výborné, dead, super. Fajn. Tam nám ide Montana. Dobre, tam sa nám blíži Soyuz. 122 doma. Výborne. Fajn. Soyuz dostáva výkrm. Teraz tá Montana, ktorá nám vyjde von. Montana nás netrafí dobre, to vám hovorím rovno. To by inak nebolo video samozrejme. Neviem teda, čo robila Montana, ale kámo, ako Montana tu má dve lode, tak neviem ako na čo čakala konkrétne. Tak doteraz chalan čakal. Jak teda vystrelí? No pekne vystrelil za 8000. Pekne on. Šašky Oman, či čo to tam má? Pane Bože, no dobre, tak brocaj Minotaurovi, výborne. Ja si myslím, že keď sa chceš nechať zabiť za 2 sekundy, otoč brocaj Minotaurovi na 5 kilometrov. Ten ty vole. Nejako... Ouu, táto bola dobrá. Táto bola dobrá a tá bola z Venecie. Takže Minionka ďalší kill, fajn. Tuto je to nejako poriešené, vybavené. Venecka došla von. Dobre. Venecia robí teraz zle. To není úplne najpríjemnejšie pre nás, lebo už sme dostali dve bomby a ďalší hill nemáme tak skoro. Takže sa potrebujeme proste odspotovať a tým, že nad nami je Yamagiri, tak sa to bude robiť dosť ťažko. Máme Minotaura s radarom, ktorý to teda dokáže poriešiť, ale... Samozrejme, my to teraz potrebujeme sa zbaviť tohto pekla. A.k.a. Venecie, pretože sa zdá, že tie bitevky tam sú proste neškodné doslova a bez zube. Takže tam to vyzerá, že je to fajn. Tuto spoločne s Minotárom kúšeme tú Veneciu. Inak 153 tisíc, hej. To je ako normálne. No, ďalšia naša loď zomrela. To je tak akože v tejto hre to bude asi dosť jednoznačné. Čo robil tento tým? Výsostne. Yamagiri už je tam. Yamagiri má zapnutý dokonca a reloader. Výborne. Yamagiri to vyhralo práve. Fajn. No, Minionka nám ide smerom na Venecku. Uteká pred Sojuzom, mám taký dojem. Sestrieť sa nám blíže nejaké lode, ale to absolútne nie je podstatné, čo robí náš tým v tento moment a v tejto chvíli, pretože... To proste, ako ti hlava nebere. A... Akože keď si zoberiete to skore, tak ako nebyť tej ponorky, čo si dala de facto solo kill na YOLO jazdu, tak jediné 3 killy tu má Minotaur. Celý ostatný tým stihol akurát tak zomrť. Samovolne na krivé nohy, ja neviem. Či veľké vlny boli, alebo čo bolo. No, Minionka versus Venecia, dobre. Medzi tým Brnici dostala bombu, Minionku není vidno, my tu šupujeme po Yamagiri so zapnutým hydrom. Minionka versus Venecia dopadne víťazne pre Minotaura. To vám hovorím ja rovno, jak to dopadne. Len teda, bum, pozri ho, je tam.
Minionka štvrtý kill. Pekne Luky, pekne ty. Pekne ty. Gekačka máme naše v strede mapy, Brindisi sa vracia smerom na Sejuza. Minionka už je pri tečku. My tu naháňame Yamagiri. Medzi tým naše dve bitevky, Gekačko s Marco Polom niekam utekajú, neviem čo, kam a prečo, ale však... Jako, no keby som videl do hlavy tý vole tým ľuďom, ktorí hrajú túto hru, niekedy prisahám. Človek by doslova že nevedel, že či tam je že vypredaj, alebo len také, že vzduchoprázdno. A niekedy normálne máš pocit, že tam len sedí buď ten sub, alebo je to jak v tom westerne, vieš, že sa ti tam normálne prekotula cez takéto seno. A normálne prázdno, nič. Len ten sub hore niekde na skale, na tej mieche. Ja nechápem niekedy tým ľuďom fakt, akože kto a čo ich doviedol akože k takejto doslova, že živúce beznádej, ty vole. Nechápem, ako niektorí ľudia prežili pubertu pri hraní tejto hry, je to fakt akože dosť akože zázrak. Yamagiri si zase proste počkalo na reloader, no Yamagiri to je teda mysliteľ. Obehol kompletne celú mapu dookola, výborne. Minionka kepuje, my už máme 171 tisíc, to je akože zase proste... Ako to človek normálne absolútne netuší. Ešte Lukáš píše Gogo Sojus. A ešte aj zabil Sojusa. Tak tá Luky má s Minotaurom už krakena v tejto chvíli. Vybavené, hotové. Takže vlastne Minotaur 5 kg, Colbert 1. Máme na tom 179 tisíc. Hezky. By som sa asi ani nehádal. Ostáva nám tu Ponorka, Neptun, Shima, Friedricha, Repa. Kámo, Minotaur s radarom, ktorý si proste sa postaví medzi dve skaly a našupuje tam 5 kg. Zále sú 3 bitevky, nikto nič neurobí. Kokos, kde normálne vyberete tento matchmaking a potom nepíšete na streame. Ty máš platených hercov, tak fú. Ja si myslím, že tak tu v tejto hre to dostane iný rozmer, pretože to je niečo. Toto je niečo. No dobre, naše gekačko tam poluje na republiku. Dark Hibaris. To už len ten nix nie za to. On čo, Brindisi sa tam furt motá ako prd v gaťoch, ty vole, medzi tečkom bečkom, nechápem čo tam robí, Kurfurs uteká preč. Pred repou. My sme svietili, už nesvietime. A, svietime znova, tak počkaj, tam už teraz Minionka sa pustila do republiky. Výborne. Repa ide smerom na nás, fajn. Na. A teraz čo? Repa došla na dostrel, takže... Takže keď už Minionka môže, my už môžeme. Výborne. Torpeda idú, zľava to je niekde z ponorky, je to v pohode. Dobre. Repa dostáva zásyp, tentokrát aj od nás, keďže je Brockside, paradinda. Fajn, pekná repa. Niečo na nás letí, blíži sa. Letí to na nás Neptúnu, dobre. Fajn. Repa dostala ohník a horí. Neptún dostal výkrm. Repa ohňom uhasený. Pokračujeme ďalej, vo farmárení naľavo, napravo, naľavo, napravo, ponorka je naľavo od nás, dostali sme ping, na repu dopadavajú granáty, repa dead, kill číslo 2 pre Colberta, máme tu aj ponorku, máme tu aj dedečko, pred nami je Neptún, do toho Frido otočené dela úplne mimo, toko z tých torped, fuj, to je nechutné. Toto je doslova, že živý prúser, čo sa tu práve deje. No, úplne, že celé zle, divaj sa na to. To je normálne. Jako ani sa nedivím, že to myšov lietá hore dole, pretože kokos... Jako je to nechutnosť. Dobre, príde. Nejaké tie sekundárky z Friedricha. No. No Friedo, poď. To bude rýchle, neboj. Máš 12 tisíc. To ťa dlho trápiť nebude na tej lodi, to ti garantujem. Z 10 kilometrov na Brocadového Colberta to pôjde veľmi rýchlo. V tomto ten Colbert je proste akože nechutnosť. Bum bum bum. No, tam je to vybavené, hotové. Akože tam není o čom. Á, ponorečka. Ajaj. A to bude normálne akože double. No jo. Double kill doma. Tak to máme 4 killy. To keby sa náhodou niekto hádal, tak Minionka 5, Colbert 4. Keby Balao neurobilo teda YOLO útok, ten jeden kill nezobralo, tak... Akože nikto iný to v tomto týme nezabíja. No dobre, ostáva nám tu ešte Shima, ktorá bola naľavo od nás a Neptún, ktorý je za tou skalou niekde. Nezabudnite na to, že Minotaur má radar. Takže Minotaur si akože vyradaruje obi dvoch. OK, my teraz svietime, toto by sme ale už mali svietiť tentokrát na Shimu. Na Shimu, Neptún je dole. Na Neptúna nesvietime určite. Pardon, svietime na Shimu.
Neptun versus Minotaur, to je úplne evidentné, kto v tomto prípade vyhrá. Minotaur veľká ráže. My máme prepnuté hečka, v poriadku. Už cítime, že my chceme krakena. Pozri, normálne. Prečo nemáš APčka nabité? Už má APčka nabité, dobre. Dobre, v porádečku. APčka nabité, jedna salva, druhá salva. Tak, nižšie na to more. To je vončo. Tak, kraken. Ježiš, to je nechutno. Stiep, medéliu sa nezmestí na obrazovku. Pekná divízia. Ja si myslím... Grody píše, great team by the way, Elite. No, you had, ne? Ale to je jedno. You did good, sorry, nothing. Chudák, ako... To je niečo také, aké ti kočičak napíše, zahral si. Ty ako normálne máš to chutí zobrať tú vidličku a pichnúť ho do oka. Ako normálne, ako normálne by som sa ani nehambil za to, normálne by mu proste vylopol tú bulvu von. No nič, tak 5 kg, ideme na Šimu, minuli sme radar, ale to asi je úplne teraz jedno. Naháňame jednu Šimu, inak tá Brindy si stále žije, tie 2 GK-čka neskutočné, ty kokos žijú stále. Ja niekedy, hovorím si, že niekedy, ako tie replaye od vás, to je strašné peklo. Ako, ja si hovorím, že včera tých 330 lietadlovkov nebolo špatných, 280 či koľko, 50 alebo koľko s tým Stalinom, hovorím si, také fajné hry, ale potom keď človek pustí od vás taký replay a normálne ostane na to pozerať, že čo vy tam robíte a hlavne čo tí enemáci robili vám, alebo teda v tom dobežbude čo vám nerobili, lebo ako normálne ostane pozerať, že kde vy to berete, to je nejaká ako zvláštna kombinácia súhvezdí a postavenia Venuša a Marsu a teraz ako nerozumiem tomu niekedy. Čo sa tu dokáže proste udiať v tejto hre a prečo sa to deje, ale veď vy to viete najlepšie. No každopádne ako musím povedať, že Šima proti tej kombinácii týmto dvom bláznom, ako Šima je bez šance, nebo asi jasné, ale ako fúha. Toto, že človek uvidí na vlastné oči, že takéto živé peklo, to je proste moc. Ja si myslím, že by sa hodil doslova do tohto aj ten Lukyho pohľad z toho Minotaura, aj keď ja si myslím, že dosť živý bol ten Colbert na to, aby sme sa kúkali na ňoho. Ešte idú spoločne a nesvietia. Tak máme ešte zvýšenú šancu na zapalenie. To bol Filip Abonie, určite na palube, keďže máme modré trasírky. No, teraz už je len otázka, či máme pripravený radar na Minotaurovi. A že keď Minonka sa rozsvieti, takzvané spotne. A, je tam, Šima. No jo. Tak, Šima došla. Echo 01. Tak ja by som povedal, že otváram a zahajujem palbu a teraz sa pozerajte na tie normálne krvilačné dve beštie, tie vole Minotaur s tým Colbertom, dívaj sa, ako to tam lieta. Biele a žlté. Jeb, trrr, koko, to je normálne, to je nechutnosť toto. To je ne, fuj, normálne fuj, grr, fujky, no nič. Dobre, chlapce, dievčatá, to čo ste teraz videli, to bolo neskutočné. Neviem síce, prečo som dostal takéto orezané screenshoty, ale ako každopádne, videli ste Colberta? A videli ste výsledok, ten bol na monitore. To, čo ste nevideli a to, čo je záverečná tabuľka, je toto. Pozrite sa na tých dvoch bláznov. Minotaur dal 6 kg, Colbert dal 5. Keby to Balao nedalo YOLO útok na toho Pomerna, tak v podstate 100% verím tomu, že oni sú schopní dvaja dať kompletne celý enemácky tým. Dal 11 z 12 lodí. Tie base XP sú neskutočné. Jako chlapci, normálne klobúk dole, ako toto bolo čisté peklo. Tak takto si zahrať Minotaura s radarom a do toho Colberta v divízii a narobiť toto enemáckému týmu. No kámo, tak toto bolo fujtajbl. Jako veľký klobučík, extrémna vďaka za tento replay. Ja si myslím, že ľudia budú úplne vytržení, toto je neskutočné, čo ste tam spravili. Neuveriteľná halus. Takže strašne moc ďakujem. Myslím, že tu už ani není veľmi čo povedať k tomuto, lebo ako tá tabuľka hovorí jasne. Váš tým sa nejako nezúčastnil tejto hry a enemáci boli veľmi príjemným prekvapením, takto. Takže s tabuľkou, kde je 850 tisíc medailí, Stanley Cup, intergalaktický Defender a väzinová trofej a neviem čo všetko tam máš. Takže gratulka najväčšia, Krody mu ďakujem za posledný replay, Luky mu gratulka k tomu Minotaurovi a ľudia ďakujem pekne za pozeranie, kľudne napíšte do komentáru, čo si myslíte o týchto dvoch bláznoch, jak to zahrali, kľudne im tam povedzte, že GG, nech sa chalani potešia, keď to ide na YouTube, ale toto bola parádinda, fakt toto bola. Ja si myslím, že normálne dneska hamba zapína stream po takomto replay. Kokos, tak to bola iná reda. Pekne chlapci, pekne. Takže GG, vám ďakujem pekne za pozeranie a my sa počujeme buď v ďalšom videjku, alebo na živo na streame na Twitchi. Takže zatiaľ, papriky, pa.